Dnes vás vítam u nového videa. Tento balíček stal z 200 eur na 53. A máme v ňom slúchatka, hodinky, potom tu máme niečo na sáčku, potom tu máme ešte krabičku, v tých máme hodinky a potom tu máme taký blud. Ideme koľko to je. A podľa všetkého to vyzerá na. Co to jest? To neznám. No a to je všetko. 4 veci. A stalo ma to 53 eur. No, hodinky podľa mňa budú. Je tam dať co? Podľa mňa to nebude fejkové. Sú to také. Sú tam fakt sluchátka. A máme ešte ku tomu i nabíjačku od iPhoneu. Dobre, to cením. Dobre. Potom tu máme hodinky s bielým ramikom. A fakt tu sú hodinky. Máme v bielej ku tomu náramok. Takže oceňujem. No ďalej tu máme to ten onen flamifer, či co to je. Ideme zistiť. A to je taká guľa. To sa dá voda? Asi neviem. Dobre. Ďalší bod máme za sebou. Juj, nabíjačka sa zvádza. Počkaj, tak. No a posledné tu máme hodinky. Kožené. Kto by chcel, nech mi napíše na Messenger alebo na Instagram. Odkaz na Instagram vám nechám tu tak na videu. Takže ja sa vám loučím u toho videa. Box stal 53 eur zo 200 a mám tu 4 veci, takže či to vyplatilo, lebo všetky veci sú drahšie než tie 53 eur, takže oceňujem. Balenie nič moc, ale čo sme čakali. Takže čus.